Potrebujem s tebou hovoriť. Toto naozaj nikto nechápe, že po zaklopaní treba počkať na odpoveď. Mohli sme byť s Mikitom rovno v najlepšom. Prepáč. No. Stále sem niekto chodí, ja už sa neviem dočkať, kedy sa presťahujeme k Chrabrenkovcom. Tebe sa čo stalo? Myslím, že sa páčim Krišovi. No dobré ráno. Ty si to vedela? No a ty nie? To sme ťa poslali na školu, aby si sa vrátila hlucha, slepá, blbá? Dobre, ja som niečo tušila, ale nemyslela som si, že je to až tak vážne. Tebe sa páči? Páči. To neznelo veľmi presvedčivo. Ale nie, Krišo je super chalan, je pekný, milý. Uh-huh. Páči sa mi v tom, nie je problém. Tak v čom je problém? Páči sa mi ešte niekto iný.